poradí už 7. ročník zámockých pivných slávností v sobotu 28. septembra otvoril tradičný ceremoniál. Symbolické načapovanie prvého dupláka pivom sa spolu s primátorom Zdenkom Čambalom zhostil starosta Chebu Pavel Vanoušek. Jeho účasť spolu so svojím zástupcom Michalom Pospíšilom bola rovnako viac než symbolická. Toto západočeské mesto zrejme už onedlho pribudne do zoznamu partnerov mesta Holíč. Obe samosprávy by primárne mala spojiť účasť na spoločnom projekte Európa v Holíči, Holíč v Európe, v rámci ktorého bude vypracovaná štúdia využitia areálu Holíckeho zámku. Pevne verím, že toto partnerstvo bude obojpolne výhodné, lebo v tom prípade vždy čerpajú obidve mestá, alebo obidvaja partneri, ak zo slovenskej, tak zo švajčiarskej strany tie finančné prostriedky. Samozrejme, že tá škála alebo ten diapazón možností je dosť široký, otvorený, každý máme svoje priority a vidíme tam ale aj spoločný prienik. To sa týka Múry, čo sa týka západočeského mesta Cheb, prišiel ako starosta pán Vanoušek, tak aj jeho vicestarosta pán Pospíšil, ktorý by mal byť tým konkrétnym implementačným partnerom pre ten projekt, ktorý sme podali. Pevne verím, že budeme úspešní. Je tu rozhodujúci faktor priamo Brusel, čiže to nejde cez jednotlivé rezorty, ministerské sektory, ako býva zvykom. V prípade, že budeme úspešní, tak som presvedčený, že aj tá partnerská dohoda bude mať už konkrétne črty a že nebude mať problém jak zastupiteľstvo v meste Holíč, tak samozrejme aj v meste Cheb, aby sme túto partnerskú zmluvu podpísali zase za účelom obojpolne výhodnej spolupráce. My v Chebu máme určité zkušenosti s podobným projektem a město Holíč se nás vytipovalo jako město, se kterým by v tomto směru mohlo spolupracovat. My jsme dopomohli i ke kontaktu se dvěma německými městy v blízkosti hranice, kterými spolupracujeme, tak teď jsme přijeli na takovou, řekl bych, bližší poznávací návštěvu s tím, že bychom se rádi seznámili s tím prostředím a místem, ve kterém by se ten projekt měl realizovat. K hosťom medzinárodných pretekov historických motocyklov a zámockých pivných slávností patrili tiež Mili Štökli a Hans-Peter Budniger, predstaviteľa švajčiarskeho mestečka Mury, ktoré sa podobne ako český Cheb zrejme stane ďalším partnerom Holíča. Sprevádzali ich Pierre Mayer s manželkou Aloiziou, predsedničkou Združenia Slovákov vo Švajčiarsku, ktorá sa podielala na príprave stretnutia primátora Zdenka Čambala u potenciálneho partnera v krajine Helvetského kríža. Som rád, že pred nedávnom sa položili základy priateľstva s mestom Holíč a verím, že sa časom ďalej rozvinie. V rámci spolupráce chceme pomôcť k obnove Holíckeho zámku, ku ktorému nás viaže história a dedičstvo rodu Habsburgovcov. Na podujatie už tradične zavítali aj predstavitelia partnerského mestečka Hložany, ako aj susedného Hodonína, ktorý si v týchto dňoch spoločne s Holíčom pripomenie 10. výročie spolupráce. Není to jenom přátelská návšteva. Samozřejmě je to krásné setkání s přáteli z blízkého Holíče, to je pravda, ale přesto v letošním roce je to něco navíc, protože je to vlastně 10 let, co jsme podepsali partnerskou smlouvu. A za těch 10 let spolupráce si myslím, že vzniklo mnoho zajímavých projektů, které byly realizovány a pro obě města přinesly určitý užitek. Věřím tomu, že to bude dál nadále pokračovat a nechci tvrdit, do dalších let bych si přál, aby ty projekty byly dále zajímavější a z obou stranám něco přinesly. Samotný program tohto ročného festivalu piva sa organizátori snažili pripraviť opäť pestrý a zaujímavý. V priestoroch jedného z depozitov sa návštevníkom o spríjemnenie úvodných chvíľ postarali členovia folklórneho súboru Valša z Holíča. V podobnom duchu sa neslo aj ďalšie vystúpenie, ktorom sa predstavil folklórny súbor z partnerského mestečka Hložany. Na ľudovú nôtu prišli potom zahrať a zaspievať záhoráckí heligonkari Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák. Hudobný program sa medzi tým postaral o dobrú náladu aj vo veľkoplošnom stane v jednom zo zámockých valov. Úvod patril bluegrassovej kapele Tieň, ktorú so svojimi pesničkami v štýle folk a country vystriedal Salamander Band z Bratislavy. Predovšetkým milovníkov country potešilo nasledujúce vystúpenie trojice hudobníčok, ktoré si hovoria Hasičky SRO.
Pivný festival prilákal takmer 2,5 tisíca návštevníkov. K dobrej zábave pri hudbe a tanci ponúkol tradičné občerstvenie, vrátane gurmánskych špecialít a k tomu samozrejme pivo viacerých druhov a značiek. Z ponuky 6 miestnych predajcov a jednoho zástupcu slovenského pivovaru si záujemcovia mohli vybrať 17 druhov zlatistého moku, svetlého i tmavého, rôznych stupňov a chuťových variantov. Ani tento raz nechýbali tradičné pivné súťaže. Do súboja o zaujímavé ceny sa prihlásili 4 päťčlenné družstvá. Súťažilo sa v držaní plného litrového pohára, pití dupláku piva slamkou i štafetovom pití politráku. Zručnosť súťažiacich preverilo hádzanie plechoviek na cieľ, prekladanie prázdnych fliaš a stavanie pyramídy z pivných kelímkov. Víťazom sa stali alkáči, druhú priečku obsadili hasiči, tretí skončili fašírky. Rovnaké vzrušenie prinieslo aj žrebovanie tomboli, do ktorej cenami prispeli holícki sponzori. Okrem 8 vyžrebovaných výhercov sa v nej rozhodlo aj o výhercoch 3 hlavných cien a jednej mimoriadnej ceny minikrosovej motorky. Jej majiteľkou sa stala šťastná výherkyňa z Holíča. Zvyšok večera až do neskorej noci sa o dobrú náladu v depozite postaral tip-top band Erika Rangla zo Skalice. Vo veľkoplošnom stane pozvala na tanečný parket skupina Black and White. Návštevníci, ktorí prišli na tohtoročné pivné slávnosti s úmyslom zabaviť sa v duchu hesla uvedenom na informačnom plagáte až do rána bieleho, určite nemuseli odchádzať sklamaní. Pivečko, bakaláč, môže byť. Teraz mám prvý pohárik a môžem povedať, že dobré je to pivo. Zatancujeme, zaspívame. Trošku hype. Ináč my nepijeme, akože, ale dneska výnimečne. Veľmi dobre, vyšlo počasie, ľudia nálada, takže spokojnosť. Budete sa zabaviť, zatancovať si, prípadne zasúťažiť? Uvidíme ešte, pozrieme manželku, syna, takže asi od toho to bude záležať. Aj podľa týchto pozitívnych ohlasov bolo zrejmé, že organizátori odviedli dobrú prácu a že náročná príprava celého podujatia nebola zbytočná.